Na bratislavskej Magio pláži sa v predpremiére uskutočnil zážitkový ekovýchovný program Zberný dvor. V rámci neho sme predstavili aj najnovšiu knižku Branislava Jobusa Zberný dvor, na ktorej sa podielala aj naša kolegyňa Mária Ševčíková. Pozrite si naše video a dozviete sa viac. Spolupráca s Braňom Jobusom bola veľmi príjemná, nakoľko poznám jeho typ reči, jeho slang, je mi to veľmi blízke. Takže tie úpravy toho textu neboli nejaké extrémne veľké, naozaj tam išlo skôr o tú odbornú obsahovú stránku tých textov, aby boli všetky tie informácie, ktoré tam mali byť v súlade aj s našou legislatívou platnou. No a mojou úlohou teda bolo hlavne ukorigovať to, aby to nebolo nejaké veľmi prísne, učiteľské, didaktické, aby to bolo naozaj tou zábavnou formou, aby sa tam jemnúčko dostalo podprahovo do tej knižočky a aby sa samozrejme detičky pri tom aj zabavili a niečo samozrejme aj naučili a popri tom možno, že aj ich rodičia. Ako zamestnanec na Turpaku rozumie tej téme, a v podstate ona ako prvá, kým som odovzdal tú knihu do Slovartu na opravu, tak ona ako prvá prebehla ten text, robila tam nejaké pripomienky, kde som sa netrafil, alebo že neviem čo. Dokonca som, tá inšpirácia, jak sa tu spomínal Andy, že bicykel sa dá vyrobiť z tých hliníkových a neviem čo, tak všetko som si to na ich stránkach našiel. A keď som tí rozprávky vymýšľal, tak som to tam jemnúko sem tam podával, lebo ja nikdy nerobím tak učiteľsky, no. Ja sa zabávam a keď sa niečo na niekoho nachytí alebo prilepí, tak sa z toho strašne teším. 15 rokov si naozaj robím radosti života tým, že každý rok mi vychádza jedna rozprávková knižka. Zaujímavé lokalite, Zberný dvor. Zjavil sa raz nenazdajky divný tvor. Miesto hlavy patizón a zvysávača trup. Odpadkový fantom nebol žiaden hňup. A pomáhal vždy pri prídení od padu. Všetkým smetiam staral sa o dobrú nádu. Nachystal na recykláciu všetko, čo sa dalo. Na Zbernom dvore fungovalo všetko, ako malo. Ten odpadkový fantom, to je hlavná postava tej knižky Zberný dvor, ten divný tvor odpadkový fantom je zvysavačom, má trup zvysavaču. A ten fantom pomáha triediť odpad, vždycky ak odejdu tí zamestnanci Zberného dvora, čo to flingajú, tak on, ak odejdu po fajeronte, sa vyhrabe z tej kopty nezaradeného odpadu a pomáha triediť, čo sa dá. Tak ja som zvedavý, čo nám teraz pretriedi Andy. V Bratislave máme tieto tri nádoby plus komunálny odpad. Čo sa ešte dá z petflaše vyrobiť? Výborne! Ešte? Nepremokavé bundy, dážniky, legíny, všeličo zaujímavé. Hokejky. Super. A mali sme tu plechovku. Z plechovky sa čo dá vyrobiť? Poznáš Sagana? Bicykel? Hliníkový rám. 670 plechoviek, jeden kvalitný bicyklový rám. Reakcie detí i rodičov na zážitkový program Zberný dvor boli fantastické. Už teraz sa tešíme na naše ďalšie spoločné vystúpenia s Braňom Jobusom. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.